Niekde v horách pri Banskej Bystrici. Našiel som to tu. Tak ťa tu počkám a rýchlo utekaj. Kebyže vidíš, koľko tu nakladajú tých škatúľ, tak asi odpadneš, lebo ich tu stále vykladajú a nakladajú. Stále tu telefonujú, zdobia priestory, takže to, čo pre nás chystajú, asi bude mega veľká zábava. Wow, našiel som to, zavolajte aj ostatné deti. Nie, nechoď tam, počkaj na mňa. Tajov 2017. Táborový poklad je váš. Takže to nebol sen.